Chcela by som v krátkosti predstaviť kúru zdravého chudnutia, pomocou ktorej sa mnohým ľuďom podarilo zbaviť sa nadváhy, o ktorej som hovorila. To znamená nadváha, ktorá presahovala 10, 15, 20 kg. Celá tá kúra spočíva v tom, že sa začína odkyslením a detoxikáciou organizmu. Jedná sa o čiste prírodné produkty, ktoré pomôžu nášmu organizmu naštartovať spomalené trávenie, spustiť očistu čriev, očistu ciev, podporiť imunitu, čiže zlepšiť obranyschopnosť organizmu. Potom je tam špeciálny prostriedok, ktorý prečisťuje všetky telesné tekutiny a podporuje očistu cez močové cesty. A samozrejme aj probiotika, ktoré pomáhajú zlepšovať stav črevnej mikroflóry. Každý človek, ktorý chce vstúpiť do programu zdravého chudnutia, musí absolvovať váženie na špeciálnej váhe, ktorá urobí celkovú analýzu stavby tela. To znamená, okrem hmotnosti zistíme BMI, čiže pomer hmotnosti a druhej mocniny výšky človeka. Zistíme percento tukov, celkového tuku v tele, percento svalstva a zistíme veľmi dôležitý údaj, ktorý sa volá tzv. Viscerálny alebo vnútorný tuk, čiže tuk, ktorý sa ukladá v tele na vnútorných orgánoch a vytvára si ho telo z toho dôvodu, že pokiaľ je dlhodobo prekyslené, tak ten vnútorný tuk pôsobí ako zábrana, ako ochrana vnútorných orgánov voči agresivite vnútorných kyselín. Čiže ľudia, ktorí mnohokrát ani nemajú veľkú nadváhu a chcú sa zbaviť narastajúceho brúška, tak bez odkyslenia tela, bez zmeny vnútorného prostredia z kyslého na zásadité sa im to neveľmi darí, práve preto, že telo si tú obrannú bariéru voči kyselinám jednoducho nechce pustiť. Preto, lebo same by išlo proti sebe. Vnútorné orgány by sa vlastne tým mohli poškodiť. Keď sa človek chce zapojiť do tohto programu, tak toto meranie je veľmi dôležité, pretože tam vidíme, že či vlastne ten program pre človeka má zmysel. Zmysel má naozaj vtedy, keď máme zvýšené vnútorné tuky, ale aj keď percento celkového tuku v tele je vysoké. Mnohokrát odmeriam, alebo teda odvážim človeka, ktorý ani nemá nejakú veľkú nadváhu, ale percento tuku z celkovej hmotnosti je veľmi vysoké. A to sú práve ľudia, ktorí majú nevhodnú stravu, napriek tomu, že s nej nepriberú. A takisto ľudia samozrejme s tou vysokou nadváhou, to je viac menej jasné, ale aj ľudia, ktorí majú veľmi málo pohybu, pretože keď má niekto málo svalov, tak obyčajne tú hmotnosť tvorí v podstate tuk. Za predpokladu, že nemáme také veľmi ťažké kosti. Celý program začína odkyslením a vyčistením organizmu, alebo teda detoxikáciou, a na to sa používa 5 základných prostriedkov. Hlavným prostriedkom je takáto zasaditá zmes, to sú tabletky, ktoré sa užívajú na základe nameraného ranného pH organizmu. Je to v podstate zásada, ktorá keď sa dostane do prekysleného tela, tie kyseliny v tele neutralizuje. Je to ten najvhodnejší prostriedok, ako sa telo odkyslí. Zároveň sa telu dodávajú minerály, ktoré sa vlastne vďaka kyselinám zo zásobární, ktorými sú kosti, vlasy, zuby, pokožka hlavy, steny ciev, vlastne dostávajú stále preč, alebo sa znižujú ich zásoby, čiže telo sa demineralizuje. Takže toto je mineralizácia tela a odkyslenie. Potom sa používa hlavne u ľudí, ktorí majú pocit, že už ani skoro nič nejedia a aj to málo, čo zjedia, z toho priberú a veľmi ťažko a pomaličky im trávi. Pre tých ľudí je veľmi vhodné kolostrum. Je to mledzivo, prvé krávské mlieko, ktoré pre telo teliatka spustí tráviaci proces. Presne takéto mledzivo je aj v mlieku, ktoré vlastne dojčiaca matka dá ako prvú strávu svojmu dieťaťu. A naše telo je od prírody naplánované alebo nastavené na to, že reaguje na túto kolostrum. Kolostrum v tejto podobe je nepasterizované, to znamená, samozrejme existuje aj tekutá forma, ale predsa len pre človeka v dnešnej doby je tá tabletková, čiže usušené, to prvé mliečko a zlisované do tabletiek veľmi priateľná. Veľmi dobre pôsobí kolostrum u ľudí, ktorí majú zníženú imunitu.
protizápalovo pôsobí a takisto pomáha naštartovať celý metabolický proces u ľudí, ktorí majú pocit, že im doslova ťažko trávi a aj keď si dajú nejakú dietu, tak výsledný efekt je z toho veľmi zlý. Samozrejme, tento program treba brať ako program, ktorý človeka dovedie k novému spôsobu stravovania. Pokiaľ ja dopredu, ešte skôr, ako sa na ten program idem dať, nie som uzrozumená s tým, že strava, ktorú som konzumovala a doviedla ma k nadváhe, že tá strava už nebude figurovať v mojom živote a nahradím ju úplne novým systémom stravovania. Pokiaľ s týmto nie som uzrozumená, tak nepovedala by som, že je to zbytočné, pretože aj ten očistný program telu spraví veľkú službu, ale možno ten úspech, čo sa týka zníženia hmotnosti, nebude pre človeka taký výrazný, práve preto, že je to skôr psychická záležitosť. Pokiaľ sa v mojej hlave stále bude motať jedna myšlienka, ktorá znie asi tak, že čo si dobre dám, keď toto skončím, tak možno by som mohla povedať, že ani nezačínam, pretože táto myšlienka mi to všetko kazí. To je tá zhubná myšlienka, prečo nefungujú diety a prečo je jojo efekt. Lebo keď ja sa trápim a mučím mesiac s myšlienkou, že wow, čo si dám, keď to skončím, tak jasné, že toto všetko beriem ako trest a tam je na konci tá odmena, ktorá v podstate už je začiatok toho návratu k tomu starému. Takže berme túto kúru, že je to prostriedok alebo spôsob, ako si navykneme na nový spôsob stravovania, ktorý nám má udržať to, čo sme začali a to, čo sme urobili. Je tu jedna podmienka, človek by nemal byť hladný. To je veľmi dôležité, pretože vyhľadované telo nikdy nepustí tuky. Tuk je zásoba energie, ako náhle je telo hladné alebo nemá dostatok živín, tak nemá dôvod si tie zásoby pustiť. To je úplne logické. A tým pádom v našej strave z našej stravy sa v tejto kúre vylučujú potraviny, ktoré sú len prázdnou energiou bez živín. Čiže biela múka vo forme pečiva, chleba, vo forme zahustenia polievok a omáčok, biela múka vo forme cestovín, takisto biela ryža, klasická, nie naturálna, takisto zemiaky, všetky sladkosti priemyselne vyrábané, tučné syry typu Emmental, Gouda a podobne, alebo a ešte k tomu aj bravčové mäso, pretože má najviac tuku, okolo 70%. Toto všetko si odpustíme za trvania tejto kúry. Nenazvem to dietou, ale nazvem to program, ktorý nás naučí novému stravovaniu a teda zbaví nás nadbytočných kíl. Samozrejme, jesť treba, je to priam príkaz tejto kúre, čiže raňajkujeme, obedujeme, večeriame. V strave musí figurovať zelenina a ovocie. Zelenina, či už surová alebo tepelne upravená. Čím viac jeme surového ovocia a zeleniny, tým vlastne viac podporujeme odkyslenie organizmu, pretože všetko surové je zásadité. Ako náhle tepelne upravujeme potraviny, tak sa tá zásaditosť zmení na kyslosť. Ryža naturál, pohánka, pšeno, všetky sojové produkty, tofu, sojové, nejaké mäská, kocky, samozrejme aj mäso, kuracie, morčacie, ryby. V prípade chleba len kvalitný celozrnný, aj to čo najmenej počas dňa. A zo syrov napríklad mozzarella alebo feta, čiže syry, ktoré sú málo tučné, prípadne aj naša niva, čiže syry, ktoré majú málo tuku a sú pripravené tak ako tvarok, čiže odtečením zrvátky. Takéto syry. Pre človeka, ktorý má vysokú nadváhu, to predpokladá obrovskú trpezlivosť, aby schudol len úpravou stravy. Jeho strava musí byť od základov úplne iná a musí obsahovať veľké množstvo stravy, ktorá je zásaditá, aby sa vôbec jeho pH znížilo, respektíve zvýšilo do zásaditých hodnôt a aby jeho telo začalo prirodzene púšťať tuky. Pokiaľ si zoberie túto kúru a začne pomocou odkysľovacích prostriedkov zvyšovať svoje pH, tak
je to pre ňoho také motivujúce, pretože aj ten úbytok váhy je dosť viditeľný a citeľný. Konkrétne ako príklad použijem klienta, ktorý v priebehu 2 alebo 3 týždňov sa prišiel prvýkrát prevážiť alebo teda premerať hodnoty a mal dole 7 kg. Samozrejme, že tam sa jednalo o dosť vysokú nadváhu, ale prečo to zníženie tých 7 kg mínus vlastne bolo skôr odvodnenie a vlastne odbúranie tých viazaných nežiaducich látok z tela. Ale je to pre človeka úžasne motivujúce, že dokázal znížiť váhu o 7 kg za relatívne veľmi krátky čas. Samozrejme, že vždy ten úbytok treba brať percentuálne. Keď má človek vysokú nadváhu, aj tie úbytky sú vyššie, ako keď riešime, je rozdiel riešiť 50 kg mínus alebo 10 kg mínus. Takže každopádne, ale je to určite motivujúce a jednoduchšie sa tak schudne. Prípravky sú prírodné a nemajú žiadne vedľajšie účinky. Skôr ako poviem cenu prostriedkov, rada by som povedala ešte jednu veľmi dôležitú vec. Keď sa človek v priebehu 4 mesiacov, čo je reálne a vyskúšané, zbaví 20-25 kg, veľké percento z tých ubudnutých kil tvorí práve tuk, ktorého sa bežnými dietami takmer vôbec nevieme zbaviť. Čiže najväčší prínos tejto kúry je v tom, že si ozdravíme telo, že si vytvoríme prirodzené, zásadité vnútorné prostredie, pokiaľ ho udržíme, samozrejme stravou, na ktorú sme si ako na nový stravovací režim už počas tých 4 mesiacov určite zvykli. Podľa môjho názoru dlhoročne mám vyskúšané, že chuť je len zvyk. To znamená, ja sa viem, keď už je to najhoršie, naučiť a zvyknúť si aj na to, čo som si možno nevedela ani predstaviť, že by som to mohla jesť. Okrem toho, záleží od miery znečistenia a miery zakyslenia tela. To znamená, niektorých tých prípravkov človek minie viac, niektorých menej. Môžem povedať, že tých 5 prípravkov, ktoré som tu predstavila konkrétne, ich cena je u niekoho možno na 2/3 dĺžky kúry, u niekoho možno na polovičku kúry, okolo 230 až 250 eur. Pokiaľ chce človek urýchliť odbúravanie tukov, to sa odporúča hlavne u ľudí, ktorí majú tie nadváhy nad 10 alebo možno nad 20, 30, 40, 50 kg. Tak tam určite ten režim, ktorý je podporený nápojmi, polievkami a tyčinkami, je potrebný, pretože telo sa týmito prostriedkami výživí, čiže dostane základné živiny a ľahšie sa zbavuje tuku. Ich cena je okolo 130-140 eur. Hlavným prínosom kúry zdravého chudnutia pre každého, kto ju absolvuje, je, že si prečistí telo. To znamená, zbaví sa organizmus toxického odpadu a naštartuje sa, doslova by som povedala, reštartuje metabolizmus, čiže telo začne opäť normálne fungovať, normálne tráviť, vstrebávať živiny a vylučovať odpadové látky.